Sonka, presne tak. Ja poviem, že symbolicky si teraz trošku tiež pospíme, ale tak zdravo. Ale nie, samozrejme. Budeme sa rozprávať aj o dobrom spánku, ale s tým samozrejme súvisí aj výber správneho matraca. Ak tomu neveríte, tak sa započúvajte do nasledujúceho rozhovoru. Našim ďalším hosťom je pán Matej Rosina. Matej, vítajte, dobrý deň. Tak povedala som to správne, že ten dobrý spánok je nesmierne dôležitý a súvisí naozaj aj s tým, na čom spíme? Áno, určite. Výber správneho madracu treba každopádne venovať dostatok času. A teda je to výber, ktorý bude zohrávať vo vašom živote každodennú úlohu po dlhý čas. A vy ako odborník máte skôr skúsenosť takú, že ľudí to naozaj zaujíma, alebo že teda jednoducho to vybavia za pár minút a potom zistia, že sa budia unavení, že majú nejaké zdravotné problémy, že prosto nie sú poriadne dobité batérky. Jasné. Je to samozrejme individuálne. Niektorí ľudia naozaj si dajú záležať na tom, po aký madraci prídu, prípadne čo potrebujú. Niektorí ľudia naozaj prídu len preto, že už im napríklad starý madrac doslúžil a už potrebujú vyslovene výmenu. Takže je to samozrejme individuálne. Vidíte, je to vždy od človeka. Vy ste teda začneme pokojne od konca. Ak nám doslúžil starý matrac, čo vlastne s tým starým matracom urobíme? Viete čo, väčšina, povedzme, spánkových štúdií má určitú možnosť prebrať takýto matrac od vás, ktorý sa dá samozrejme ekologicky zlikvidovať väčšinou, alebo máte možnosť napríklad vyviezť na zberný dvor, technické služby a podobne. Super, čiže treba ho vedieť upratať, aby určite, sme teda áno, mohli si zadovážiť druhý. A myslím si, že aj v tomto idú ako keby tie trendy alebo tie znalosti odborníkov trošku dopredu, že sa trochu viac prihliada na ten výber. Čiže čo treba zohľadniť možno? Určite treba zohľadniť spánkovú pozíciu, teda v akej spíme. To je čiže polohu spánku? Polohu spánku. Ďalšia vec je nejaký, vravím, individuálny prístup k tomu človeku, pretože každý máme nejaké iné tvary a ako hovorím, každý má, povedzme, inú preferenciu, čo sa týka aj teploty, hej, že niekto napríklad je horkokrvný, niekto je zimomravý. Podľa toho všetkého treba madrace vyberať. Sú tam rôzne materiály, ktoré všetky tieto procesy vedia nejakým spôsobom ovplyvniť. Má nás, laikov, zaujímať aj to, že ako vyzerá ten matrac, čo sa týka tých vrstiev? Alebo vieme si to ukázať, že čo Viete sa tam... čo, vieme, samozrejme si to vieme ukázať. Môžeme začať aj napríklad tu na od tohto. Mám si je rozopnutý, takže ho takto otvoríme. A povedzme si teda, že čo... Ja vždy hovorím, že madrac má také dve základné zóny, by som povedal. Hej? A to je jadro madraca, čo to je ten spodok, a potom tú vrchnú vrstvu, ktorá, teda vlastne to jadro je to nosné, a potom tá vrchná vrstva, ktorá nám robí tie komfortné zóny. Hej? Čiže ten komfort toho spánku. To jadro je to žlté? To jadro je v tomto prípade to žlté. Dobre. To je vlastne tá nosná časť toho madraca, a tu nám máme vlastne vrstvu pamäťovej pény, ktorá nám krásne reflektuje to, ako v podstate zapadnú určité časti tela. Hej, teda napríklad, keď spíte na boku, krásne vám musia zapadnúť ramená, musia zapadnúť bedra, tak aby tá chrbtica bola v optimálnej polohe. Či to je tá pamäťová péna, si to teda nejakým presne spôsobom je flexibilne? Tak, je flexibilná, to znamená, že vám nerobí naspäť protitlaky, čiže zase veľmi dôležité pri ľuďoch, ktorí majú napríklad trpia dysplaziou klbov, napríklad bedrového klbu a podobne. Takže tam ide o to, aby ten protitlak nevznikal, aby tie zápaly neboli čo najviac eliminované. No vidíte, tak toto sme si povedali, že jadro a tá flexibilná časť. Áno. Veľa ľudí sa pýta na taký, že čo, mäkký alebo tvrdý matrac, alebo nejaká stredná tvrdosť? Zase je to individuálne. Vo všeobecnosti u nás, teda na Slovensku, prebieha ten trend tých tuhých madracov. Je to v podstate stále, hej. Ale už teda sa to trošku zlepšuje, musím povedať, a ľudia už si chodia aj pre tie mäkšie anatomicky prispôsobivé madrace. Čiže už to nie je len o tom, že niekedy mi povedali, že mám mať tvrdý madrac a ja tvrdý je dobrý, tak poslušne plním, čo mám, a kupujem tvrdé madrace. Matej, ak rozmýšľame o matracoch, ktoré sa ocitnú v manželskej posteli, vieme teda, že máme na výber možnosti jeden v celku, alebo dva rozdelené. Čo je podľa vás ako odborníka lepšie? Lebo vieme, že konštitúcia tela aj ženy, muža je trošku odlišná. Presne aj váha určite. Presne tak. A ku každému treba pristupovať individuálne. Aj keď chceme napríklad madrac v celku, tak treba, dajme tomu 180 na 200 v klasickej king size verzii.
tak treba pristupovať odlišne ku každému a teda tam vieme mať kvázi nejaké duálne jadro alebo niečo podobné, že dokážeme napríklad každú tú polovicu nejakým spôsobom ináč otáčať alebo ináč akoby nasimulovať pre každého. Čiže nakombinovať ako Presne keby tak. Každému a vieme môže byť v nakombinovať celku, to, čo fajn. potrebuje každý. Hej, každý bude mať tú svoju polku, na to sa väčšinou nemení, že by sa nejak partneri vyslovene striedali. Takže každý má nejakú tú svoju polovicu a stále to majú v jednom poťahu, v jednom obale. Matej, ako je to s ľuďmi, ktorí majú napríklad alergiu na roztoče? Včera sme rozoberali teda, že alergická sezóna je v plnom prúde, ale tie roztoče nás trápia po celý rok. Áno. Čiže máme aj nejaké kvázi s prívlastkom antialergické? Viete čo, bývajú aj takéto antialergické madrace, býva to väčšinou šité v poťahu, ako je napríklad striebro a podobne, ktoré môže kvázi akoby bezpečne nejakým spôsobom likvidovať tie baktérie a tie roztoče, ale každopádne je tam dôležitá hygiena. Toto je prvoradé. A k tomu vždy sa teda dostaneme. áno. Povedzte mi, má aj takýto obal nejakú funkciu? Je dôležitý? Napríklad v tomto obale je všitá nejaká pamäťová pena, takisto, takže zase vám robí nejaký určitý komfort naviac, ale v podstate aj chráni jednotlivé vrstvy madracov, teda jednotlivé vrstvy madraca, teda... Čiže aj to je veľmi dôležité možno. Ale áno, určite. A o toto sa ale vieme starať, pretože vieme. Predpokladám, že to jadro zostáva nedotknuté našou rukou presne laickou. Presne tak. Čo s týmto? V tomto prípade napríklad vieme madrace rozipsovať, vieme si vziať ten obal, dajme tomu, vieme ho vyčistiť, vieme ho dať napríklad do čistiarne, toto je prvá vec. Teda vlastne máte dokonale vyčistené. Voľba číslo 1. Máte dokonale vyčistené. Presne tak. Aby sa nám nespralo, to je ďalšia vec. Aj keď teda napríklad niektoré typy môžu ísť normálne do pračky, nie je s tým absolútne problém, na nejaké 30-40 stupňoch nie je problém. Som to vyskúšala iba raz, odvtedy to putuje všetko do čistiarne. Určite, ja odporúčam do čistiarne vždy. Takže tak. No a čo sa týka toho čistenia ako takého domáceho, tak aspoň teda odporúčam vždy vysávať madrace nejakým spôsobom zase, keď dá sa odzipsovať, tak teda vyvetrať ten obal, prevzdušniť ho nejakým spôsobom. A toto by som opakoval určite aspoň raz za mesiac. A pokiaľ tam tá možnosť samozrejme je. Takže... A nejaké hĺbkové čistenie sa odporúča občas? Lebo viem, že bežný normálny domácnosti, čo máme vysávač, stačí, aby sme teda nejakým spôsobom ten práh a nejaké teda zvýšky nejakých nitiek a iných vecí Určite to pomôže. Ja ale každopádne odporúčam vždy matracový chránič, teda s nejakou membránou, ktorá vám bude zabezpečovať dlhodobo nejakú tú funkciu toho madracu. Dlhodobo vám bude teda ochraňovať pred potom a pred, povedzme, kožou, ktorá sa olupuje v podstate v priebehu noci, ktorá tým pádom prepadá cez obliečky a ide to do toho poťahu, ide to, dajme tomu, do toho jadra a podobne. Takže ten chránič spoľahlivo pomôže. Matej, tu vidíme teda i inú, ako keby tú vrchnú vrstvu. Je to rozdiel iba v dizajne, alebo aj v nejakej funkčnosti? Nie, určite nie. Môžeme si otvoriť aj tento. Tvorme, kľudne. Tu máme v podstate... že sme ako sme. Počkajte, pomôžeme vám pokojne. Ideme na to. Áno. Takže tu niekto zapol. Aha, tu vidíme už trošku iné. Tu nám máme v podstate patentovaný madrac, ktorý funguje na bázi trakčnej kontroly, kvázi. To znamená, že ak my zaťažíme tie dve hlavné časti, teda cez tie bedrá, cez tie ramena, tak vlastne ten madrac nejakým spôsobom sa rozťahuje. Aha, čiže prúži. Tu nám máme presne ten stretch systém, ktorý vlastne roztiahne tú chrbticu a vlastne napomáha tým medzistavcovým platničkám lepšie regenerovať. Aha. Dobre, čiže aj možno ten zdravotný benefit je trošku vyšší, hlavne keď sú nejaké kĺbové ochorenia alebo bolesti chrbtice. Skolióza chrbtice čo je teda bežná vec. Lepšie prekrvenie tela. Dobre, a čo sa týka tej vrchnej vrstvy, toto mám na mysli, to je klasická len teda vrchná vrstva? Alebo... Áno, toto máme klasický poťah, v podstate, ktorý je ale tu na ošetrený nejakou špeciálnou tkaninou, ktorá v podstate napríklad vie pôsobiť termoregulačne. Hej, to znamená, že aj ľudia, ktorí v podstate sú horkokrvní, napríklad, že im býva stále teplo, tak tá termoregulačná tkanina dokáže zabezpečiť to, že sa cítime komfortne a príjemne v podstate počas celej noci. Matej, hovorí sa, že človek by si mal vyhradiť nejaký čas,
a navštíviť samozrejme odborníkov a poležať si na tom matraci, naozaj si to vyskúšať, aj keď viem, že potom možno to spanie doma je zase trochu iné ako niekde u nejakého odborníka. Jasné. Samozrejme, ako toto býva častý problém, že ľudia povedia, že za tých 10 minút nič nezistia, ale tam je to o tom pokladať správne otázky tomu človeku a v podstate získať čo najviac informácií pre seba, aby ten človek, proste ten predajca vedel čo najlepšie poradiť tomu zákazníkovi, hej, takže tam trošku prechádza aj na toho predajcu tá zodpovednosť, hej, ako vyberajú pre toho daného klienta. Áno. Takže... Ak nemám správny matrac, viem si privodiť nejaké zdravotné problémy? No určite áno. Napríklad keď máte napríklad tú dyspláziu kĺbov, o ktorých sme sa bavili, tak tam v podstate vznikajú mikrozápaly a tak ďalej. Pokiaľ ten človek spí na boku, tak tým pádom tam vznikajú určité protitlaky pri nesprávne vybratom madraci, keďže máte napríklad veľmi tuhý madrac, tak tam toto nie je úplne ideálne. Takže tam treba ideálne mäkší madrac, anatomicky prispôsobivý, aby tie protitlaky nejakým spôsobom nevznikali. My sme hovorili o tej správnej starostlivosti, o tom vysávaní, praní alebo čistení. Samozrejme je to individuálna záležitosť aj možno v súvislosti s počasím, v súvislosti s potivosťou človeka, ale napriek tomu môžeme nejako všeobecne povedať alebo definovať nejakú životnosť tých matracov? Treba ich času na čas vymeniť? Určite áno. Akože už naozaj pri tých kvalitných madracoch alebo celkovo treba rátať tých 8 až tých 12 rokov určite od tej výmeny po výmenu. Už aj z toho hygienického hľadiska. Teda aj keď tie madrace možno vyzerajú na prvý pohľad dobre alebo že sú naozaj v poriadku, aj tie peny, že nie sú preležané, nie je tam viditeľné poškodenie. Každopádne už za ten čas už tam niečo nalieta do tých madracov a tým pádom stojí za zváženie nového madraca, povedzme, po tých 10-12 rokoch. Ale dobre, že sa dajú teda ekologicky odpratať, aby ten spánok, ktorý je mimoriadne dôležitý, bol opäť kvalitný, aby sme teda mohli byť spokojní so sebou. Perfektné. Ja som s vami spokojná, vy ste mali veľkú trému, musím vás pochváliť, že ste boli skvelí. Dobre, ďakujem veľmi pekne Matejovi. No a my pri spánku ešte chvíľočku zostaneme. Toto sú totižto moderní pomocníci na to, aby sme sa kvalitne dobre vyspali, aby sme dobre fungovali. Ako spávali naši predkovia? Možno to niektorí aj viete, ale možno niektoré novinky zaznejú aj v našej dokrutke. Nech sa páči.